Sledujete spravodajskú reláciu televízie Oravia, Orava dnes. V roku 1775 sa narodila v Bratislave Terézia Brunšvíková, prvá žena v Uhorsku, ktorá bojovala za práva žien a za ochranu detí. Mala šľachtický pôvod, ale svoje poslanie našla v sociálnej práci, najmä vo výchove detí predškolského veku. V roku 1828 otvorila prvú detskú opatrovňu monarchii, onedlho ďalšie tri na území Slovenska. Zakladala a propagovala vznik materských škôl, ale i ženských dobročinných spolkov. Zomrela roku 1861 v Budapešti. V roku 1910 sa narodila v Brezne Marta Kusá-Krňáková, koncertná klaviristka. Vyštudovala Pražské konzervatórium v majstrovskej triede profesora Hermana. Stala sa významnou koncertnou umelkyňou. Účinkovala na verejných vystúpeniach doma aj v zahraničí a interpretovala takmer všetky známe diela slovenských a svetových skladateľov. Často vystupovala a nahrávala aj v Slovenskom rozhlase. Na konci týždňa sme pre vás pripravili tieto témy. Disciplína cutting sa praktizuje už aj na Orave. Rytierský víkend v Trstenej. Prvý svetový zjazd Oravcov v poľskej Jablonke. Ukradol vozidlo a používal ho aj bez vodičského oprávnenia. Folklórne slávnosti pod Babou horou. Víkendové podujatia. Orava a Oravčania sa nenachádzajú len v okolí slovensko-poľských hraníc. Čudovali by ste sa, akí sme svetobežníci. Dôkazom toho bol prvý svetový zjazd Oravcov v nedalekej poľskej Jablonke, kde sme my, Oravci, potvrdili svoju láskavosť a pohostinnosť. Koľkokrát vás napadlo, že sme my, Oravci, roztrúsení prakticky po celom svete? Náš skalnatý horský kraj si totižto v minulosti vyžadoval značné sebazaprenie v boji o jednoduché prežitie. Prvý historický zjazd Oravcov v poľskej Jablonke bol v prvom rade spätý s veľkými očakávaniami. To sa zrodilo 2 leta temu stanak zjednočonek, jak byłem zaproszony na zjazd 20-lecia klubu Babia Góra. Prvá vlna odchodu Oravcov sa datuje k rokom 1716 až 1717. Najväčšia emigrácia však súvisí s odchodom do Spojených štátov začiatkom 20. storočia. Posledné odchody Oravcov sa datujú k 70. až 80. rokom minulého storočia. Veru sme všade. Prvý oficiálny príchod Oravčanov domov zo všetkých svetových strán bol o emóciách, ďalej súvisel s odhalením obelisku prvého zjazdu, štvordňovým kultúrnym programom a značným pohostením. Zaprosili sme na ten prvý zjazd všetkých Oravian z kraju i z całego świata. Przyjechało ich bardzo dużo. Ze Stanów Zjednoczonych, z Kanady, z Ameryki Południowej, z Europy, od was ze Słowacji bardzo dużo. Z Czech, Węgier, Francji, Włoch i innych krajów, bo tak jesteśmy porozrzucani po całym świecie. Je to prvý zjazd Oravcov, svetový zjazd Oravcov v histórii. Nemiešali vám sa vám nejaké také pocity spolupatričnosti, že áno, ja som ten Oravčan a pozrite sa, čo sme mi dokázali? Ja sa dívam na veci troška inak, pretože s gminou Jablonka spolupracujeme už veľmi dlho a spolupracujeme na rôznych úrovniach. A v rámci tejto spolupráce sa aj rešpektujeme pri organizovaní rôznych akcií. My sme s Vujtou gminy spolu pílili hranicu a naozaj sme tak dali takú symboliku, že hranica nás už nerozdeľuje, len geograficky orientuje. Ak by sme urobili taký exkurs do histórie, tak naozaj Orava takedy bola spoločná a Vujt Gminy to aj na začiatku povedal, že 1/3 Oravy je na poľskej strane a 2/3 Oravy je na oravskej strane. A možno toto je taký prvý krok, aby sme tú myšlienku, že hranice nás už nerozdeľujú, ale len geograficky orientujú, rozvíjali takýmto spôsobom. Ak sú pre nás Oravcov hranice nepodstatné, čo teda máme spoločné, prípadne odlišné? Čo podľa vás majú Oravci spoločné bez ohľadu na to, odkiaľ sú, či z Maďarska, Poľska, Slovenska, Česka, ale dokonca aj z Austrálie? Myslím si, že Oravci sa nezaprú nikde vo svete. Sú to ľudia, ktorí vlastne z tohoto regiónu vyšli, mali tu svojich predkov, mnohí samozrejme odišli do sveta, ale to najpodstatnejšie je to, že my, ktorí sme tu ostali,
vlastne budujeme ďalej Oravu, či to je Polska alebo Slovenska. Stretávame sa s kolegami tu z tohoto regiónu. Myslím si, že si rozumieme, že si teda navzájom pomáhame a tak navzájom sa inšpirujem pre ďalšiu robotu. Samozrejme, že táto časť Oravy takisto v posledných rokoch sa zmáha, ja im to prajem, darí sa im. Kolega Vojt Karlák, sme starí kamaráti, ešte z mladosti by som to nazval, takže zase vždy sa tak stretneme a inšpirujeme sa a ideme ďalej. Oravské nadšenie z prvého zjazdu bolo cítiť na každom kroku. Poliaci majú na celé takéto dianie zaujímavé porekadlo. V Polsce sa mluví, zgoda buduje, nezgoda rujnuje. I to dzisiaj vidieť, jak tá zgoda buduje. Od čtvrtka do nedele panovala v Jablonke parádna veselica. Dýchovkári, folkloristi či iní činovníci poukazovali na to, že sú rozhodne hrdými Oravčanmi. Orava nie je Slovenska, nie je Poľska, je jedna Orava s tou často komplikovanou históriou, ale ten región dnes je spoločný. Preto je dôležité, aby sa robili spoločné podujatia, aby tie podujatia, ktoré pripravujú partneri na jednej alebo na druhej strane, neboli podujatiami poľskými, alebo neboli podujatiami slovenskými, alebo boli skutočne podujatiami poľsko-slovenskými. To podujatie začalo s istou debatou, ale myslím, že sa prerodilo takým vítaným spôsobom. Dnes budú vystupovať aj slovenské folklórne súbory, budú vystupovať aj krajanské folklórne súbory, čo je veľmi dôležité, že nezabúdame aj na krajanov, ktorí žijú v Poľsku, nie len na Slovákov, ktorí žijú na Slovensku a nehovoríme len o Poliakoch, ktorí žijú v Poľsku, ale hovoríme aj o tom, že aj tu v Poľsku žijú Slováci, žijú naši krajania. Takže to je z nášho pohľadu veľmi dôležité, aby aj tento akcent na takýchto podujatiach bol prítomný. Jablonka sa do života Oravcov, alebo ako oni vravia, Oravian zapísala zlatými písmenami. Po organizačnej a spoločenskej stránke nám organizátori historicky prvého svetového zjazdu Oravcov ukázali, ako sa majú realizovať sny. Vujk mini Jablonka už akoby teraz partnerskému mestu Trstena nepriamo odovzdal štafetu druhého svetového zjazdu nás, Oravcov, ktorí sa radi vracajú na rodnú hrudu. Naše miasto Trstena, to miasto partnerské našej gminy. Spolupracujeme 24 godziny na dobę z primatorem Dubiakiem. Ja mu rzuciłem już hasło, że Józku, ty teraz będziesz zorganizował drugi światowy zjazd na Słowacji. I tak po kilkunastu latach to dzieło myślę, że się rozszerzy, że będzie taka jedna wspólnota rodzinna, taka jedna wspólnota orawska. Milí Oravčania, pokiaľ sa vás ešte nezmocnil pocit spolupatričnosti, vedzte, že patríte medzi komunitu, ktorá sa vo svete nestratila. Svetový zjazd Oravcov konajúci sa minulý týždeň to jednoznačne dokumentuje. Z Jablonky pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Komunitné centrum Kocúr sa stalo rodiskom nových malých rytierov. Každý si mohol svoje síly zmerať v rytierských súbojoch a rozvíjať pritom rytierske cnosti. Rytierský víkend bol súčasťou projektu Systematická podpora inklúzie ľudí so zdravotným znevýhodnením v ich prírodzenom prostredí. Cieľom projektu je priniesť nové príležitosti terénnych sociálnych služieb a tiež voľnočasových a rozvojových aktivít pre rodiny s členom so zdravotným postihnutím žijúcich na Orave. Folklórne slávnosti pod Babou horou je festival, ktorého sa v tomto romantickom prostredí v Sihelnom zúčastňuje nielen množstvo ľudí, ale aj kvalitné folklórne zoskupenia. Na jubilejnom 20. ročníku Goralského festivalu v Sihelnom sa predstavilo takmer 400 účinkujúcich zo Slovenska, Poľska a Českej republiky. Slávnosti pod Pilskom a Babiou horou umožnili prítomným na festivalovom amfiteátri zhliadnuť zo skupenia ako Kamenčan zo Zákameného, Goral zo Suchej hory, Rabčičanku z Rabčíc, prípadne Mutňanku z Mutného. Srdce domáceho fanúšika tradičného folklóru plesalo o 106. Festival je akoby vás zvykom realizovaný v rámci Oravského folklórneho leta a jeho cieľom je prezentovať tradičnú ľudovú kultúru Goralov žijúcich pod Beskydami. Vidno, že ten festival má svoje roky a svoje skúsenosti. Títo ľudia, ktorí okolo toho robia, takže sú skúsenejší a myslím, že tá práca je oveľa kvalitnejšia ako v týchto prvých rokoch. Vychytávko celého nedeľného popoludnia boli vystúpenia poľského súboru Koziane a výborného profesionálneho súboru z východu Šarišan. Rozumí pán goralskému dialektu ze Slováci? Rozumíme, my mieszkáme blízko gór, tam u nás też som górale, takže rozumíme, nawet dzisiaj żeśmy byli na mszy v kościele, kde też wiele słów tu rozumíme, jest to nám bardzo blízke. My máme goralský jazyk, goralský dialekt, vy máte šarišský dialekt, tak čo majú tieto dva dialekty spoločné? Čo majú spoločné? Myslím, že je to pre oba také časti Slovenska osobité.
každý má ten svoj taký dialekt, možno, že si navzájom nerozumejú, ale myslím, že to hlavne ich spája, že sme Slováci. Goralština je skutočne pekná a hlavne spájajúca nás so susedmi z Poľska. Ja v prvom rade napadá, keď prídem do Sihelného alebo do týchto obcí, to uchovanie goralského nárečia. Myslíte si, že aj týmto podujatím sa vám darí to goralské nárečie udržiavať? Myslím, že hej, lebo tie mladí ešte v niektorých rodinách myslím, že udržávajú to goralské nárečie. 20. folklórne slávnosti z Podpilská Babej hory v Sihelnom boli organizované v dobrej viere, a to za pomoci obecného úradu v Sihelnom a Oravského kultúrneho strediska v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. O rok sa hádam stretneme na 21. folklórnych slávnostiach v Sihelnom opäť. Zo Sihelného pre televíziu Oravia Tomáš Brna. V Oravskej Polhore zastavila polícia mladíka, ktorý neoprávnene viedol osobné motorové vozidlo. Súdnym rozhodnutím mu bol odobratý vodičský preukaz na dobu 2,5 roka. Škodu Feliciu dokonca viedol bez súhlasu majiteľa. V prípade dokázania viny mu hrozí trest odňatia slobody až na 2 roky. Milovať kone nie je pre väčšinu z nás problém. Toto ušľachtilé zviera bolo v minulosti neoddeliteľnou súčasťou života človeka, ale aj pastírov v Spojených štátoch, odkiaľ pochádza disciplína cutting. Cutting je westernová jazdecká disciplína, v ktorej je jazdec a jeho kôň hodnotený na základe predvedenej schopnosti oddeliť jeden kus dobytka od stáda a udržať ho v dostatočnej vzdialenosti na krátky časový úsek. Jazdec má v jednom kole na predvedenie svojho koňa časový limit 2 minúty a 30 sekúnd. Táto disciplína sa ako väčšina westernových disciplín vyvinula na dobytkárskych rančoch na americkom stredozápade, kde bolo úlohu cuttingových koní oddeliť kus dobytka, a to pre účely vakcinácie, kastrácie, označenia a rozstriedenia. Na Orave v Novotie v súčasnosti klub North Orava Cutting, ktorý spoločne s rančom Hostev a pri Nitre tvoria reprezentačnú vzorku tohto športu u nás. Momentálne na Slovensku tu sú asi všetci cuttingoví jazdci, takže je nás okolo 5 a 6. Na Slovensku sme aj členmi Československej asociácie NCAJ, tam je registrovaných okolo 30 alebo 40 jazdcov. Tak jazdeniu sa venujem dlho, v podstate od nejakých svojich 9 rokov a cuttingovému nejaké 4 roky, 5. A sú nejaké špecializované kone na toto cuttingové jazdenie, alebo je to úplne jedno, predsa len potrebuje, aby to nebol nejaký štajrak, alebo aby to nebol ťažný kôň, alebo sú fakt nejaké typologické kone, ktoré sa na toto hodia, na túto prácu? Určite áno, tie cuttingové kone sú v podstate len tie americké plemená, hlavne teda ten americký quarter horse, alebo potom paint horse, dá sa to aj na tých apalúzach, ale všetky tri tie plemená sú pôvodom z Ameriky, kde boli vlastne vyšľachtené na tých dobytkárskych rančoch s tou prácou s dobytkom. Veľmi dôležité je mať k dispozícii nielen kvalitného koňa, ale aj stádo. Kravy, ktoré sa nechodia pásť do prírody a sú len v mašteliach, sú poväčšine nespôsobile bez kondície či rešpektu. Cutting však nie je len čisto mužský šport. Zapadáte do tohto takého mužského sveta? Väčšinou cowboy, keď sa povie cowboy, tak je to väčšinou späté s nejakým tým mužským rodom? No, asi hej, v pohode. Takže zapadáte? Aha, hej. Bavia vás cuttingové jazdenie alebo jazdenie ako také? Aj cuttingové, aj jazdenie ako také. North Orava Cutting má vo svojom chove v súčasnosti 12 koní, z toho 5 je určených na show, 6 je v tréningu a jedna je chovná kobila. Cutting a kone musíte predovšetkým milovať, čo ako sa zdá v Novoti s láskou robia. Keď realizujete toto cuttingové jazdenie, že ako na divokom západe, aspoň sa snažíte tomu približiť tej myšlienke? Nie, je to spojené s tým životným štýlom okolo zvierat, koní, psov a kráv. A je to životný štýl. North Orava Cutting v Novoti má pre chov a tréning koní vytvorené skutočne výborné podmienky. Pokiaľ tomu neveríte, presvedčte sa. Z Novote pre televíziu Oravia Tomáš Brna.
V obci Dlhá nad Oravou sa cez víkend konajú folklórne slávnosti pod Ostrým vrchom. Návštevníkov čakajú divadelné predstavenia, vystúpenia folklórnych skupín, ako aj medzinárodný turnaj vo futbale a v lukostreľbe. Na amfiteátri v Oraviciach sa v sobotu a v nedeľu budú konať folklórne oravice, ktoré pripravilo mesto Tvrdošín. Pekné počasie, zaujímavý program a hlavne kus nadšenia. Všetky tieto atribúty boli späté so športovým dňom vo Vasilove. Vo Vasilove sa minulú nedeľu športovalo na všetkých frontoch, aj keď za určitých podmienok. Obecný úrad v spolupráci s miestnou telovýchovnou jednotou zorganizovali športový deň, kde si prišli na svoje predovšetkým vyznávači loptových hier. Je tu ukážka hasičského prevedenia našich dievčat aj dorastencov. A potom je tu, sú akcie pre žiakov a deti z materskej škôlky. Záverom bude asi patriť diskotéke, športovci a diskotéka. Čo si myslíte, ako toto padne? No zatiaľ, čo sme tu mali už poriadané akcie, zatiaľ to dopadlo vždy dobre a nikdy tu nebol ani nejaký neporiadok, ani takto, ani fakt, no skladka, na, tu bol poriadok vždy po tej diskotéke. Ľudí náš bylo vždy dostatočné množstvo, alebo dostatok ľudí tu bolo vždy. Súboje na ihrisku boli prirodzene v duchu fair play, k čomu dopomáhala výborná atmosféra a guláš Pavla Bartoša. Netradičné športy zastupovala súťaž v pílení dreva ringopílov, tradičné naopak vasilovská penalta a následný futbalový zápas. Pekné počasie a šport k sebe jednoducho patria. Tí, ktorí ste boli počas športového dňa vo Vasilove, ste isto neulutovali. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. A ešte na záver predpoveď počasia. V sobotu k nám bude prúdiť na prednej strane brázdy nízkeho tlaku nad západnou Európou od juhu opäť teplý vzduch. Čaká nás preto jasno až poloblačno. Nočná teplota 13 stupňov, denná teplota 27 stupňov. V nedeľu bude prevažne oblačno, v noci na západe, cez deň aj na ostatnom území početné prehánky a búrky. Nočná teplota 15 stupňov, denná teplota 25 stupňov. Pondelok podobná situácia, oblačno a zamračené, s nočnou teplotou 14 stupňov a dennou teplotou 23 stupňov. Príjemný zvyšok dňa, my sa uvidíme opäť v pondelok. Dovtedy dovidenia.